Dámy a pánovia, je to tu. Dole si môžete všimnúť nejakej 58, čo to tu máme. Ja mám celý Brawl Pass plus na konci máme 9 star dropov a dneska si celý ten horný, prepáčte ten dolný, som už vyzdvihol, to som mal predtým a máme 1000 blingov, novú player ikonku a v dnešnom videu si s veľkou pravdepodobnosťou vyzdvihneme aj draka, kámo. Čo za čo budem veľmi rád. 100 blingov, ďalších 10 gemov, kámo, to je veľmi dobré. Player ikonka, dobré. 1000 powerpointov, čo sa veľmi hodí. 100 blingov, dobré. 100 kreditov, kámo, sme takto blízko toho draka, to som veľmi rád, lebo Drako je podľa mňa veľmi silná postava. 100 blingov, 100 kreditov. Kámo, 10 kreditov nám chýba. To je tak úžasné proste. Dámy a pánovia, je to tu. Máme Draka! Dneska by som si na neho trošku aj zahral. Kámo, legendárny brawler zasa. A to je Leon, ktorého si možno za chvíľku zmením. Týchto 1000 kreditov ešte neviem, či chcem. To možno si počkam na Berryho, alebo viete čo, 1000 kreditov je podľa mňa výhodnejšie, lebo epický brawler má hodnotu 925 kreditov, keď si to zoberete. Takže ja z toho radšej nechám 100 kreditov. Dobre, to tu player ikonka. Gemy, 100 blingov. 1000 coinov. Tieto ikonky sú podľa mňa veľmi pekné. Ale tu máme novú ikonu celkovo, ale to nie je až tak, nechcem nikoho samozrejme vracať, mne sa moc neľúbi osobne. Komu ďalších 1000 coinov, ja potom tu budem nabušený. A teraz ideme otvoriť týchto 7 náhadných. Epic! A 100 powerpointov, škoda. Epic? Epické som dopočítal, prepne sa ešte na RTU, kamo, ale ja ešte RTU nemám, ha? Prepačte, že Mytik, kamo, Mytik. A 500 kreditov, kamo! Legendary, poď, prosím, legendárneho brawlera. Ne, kamo, ne. Posledno máme super rare. Mám, kamo, tento skin na brucho, čo vôbec nie je zlé. A toto ikonku, ako vôbec nie je škaredé. A týchto 1000 kreditov si rád zoberiem, kamo. Som celkom ako, nechcem mi vrviť, ale som celkom blízko samotného Leona, ale to nevadí. Coiny, dobre. Máme 7000 blingov, za čo to utrtíme? Za aký skin? Keby ste chceli, že možno mi nejaký napíšte, ja si možno aj vyzdvihnem. Samozrejme, rozhodujem sa s týmto Dr. Edgar, alebo týmto standivným Nidham, alebo by som sa na Mortis, alebo Mortis, pokiaľ neviete, ukážem vám, ako som na tom s Mortisom, prvášte, to som mal questy, ešte neplním, si to nechávam do druhej sezóny. Ten Mortis sa 751 trofej, ale on tento gara a ja si teraz idem kúpiť, kamo, tento, ja to vážne neodvolám, ja si ho kúpujem za 5000 blingov a máme tento krásny skin, kamo. Aj nová ikonka, to je celkom pekná. A hneď si ho necháme. Na Broka sme tiež dostali nový skin, pokiaľ sa tam nemýlim. Áno. Hneď si ho aj vepníme. Kamo, aký to je Brock je pekný. A dámy a pánovia, vy asi viete, základ, čo nás dneska zaujíma, je tu náš nový Drako, kámo. Ja som extrémne rád, veľmi. Som úplne nahypený. Šťastný vám poviem, dámy. Takže som veľmi rád. A neviem, či si ho môžeme či si ho mám hneď vylepšovať, alebo tak, ale ja nejdem váhať. Ja sa musím vylepiť, dámy a pánovia, ja tomu neodolám, proste. Máme ho na pečke, dáme si ho teraz na sedmičku. Neviem, že táto gadget je podľa všetkých lepšie, tak si ho kúpime. Ešte nie. Kúpime si
Schválne, ktorú si dáme. Dáme si túto teraz, skúsime túto. Máme ho na 10, čo je celkom veľký level. Sme sa dali, máme gadgetu aj star power na ňu, takže podľa mňa veľmi dobre. A ideme si za neho ešte skúsiť zahrať. A ja by som si ho chcel dneska na takých 100 trofej a možno by to bolo bohužiaľ aj koniec dnešného videa. A prepáčte, ja som zabudol. Ozvem sa vám, ja som zabudol, prepáčte mi. Prepáčte mi, dámy a pánovi, ja som išiel toto, lebo som si na tom plnil quest, som nechcel prehrávať trofej. Ale ideme teraz... Prepáčte mi toto. Aj za toto. Trošku mám chytené hlasovky, ale nevadí, stále natočíme a máme tu kamodára, to je taký nezvyk byť proste hrať s takýmto bravlerom, ktorého som tak dlho proste chcel, ale ako vôbec nedáva ani malý damage, podľa mňa dáva celkom veľký. Som si dovolil povedať. Dobre, poď. Dobre, máme dole. Máme prvý kill, kamo, s drakom a je to Pearl. A čo vôbec nie je zlé, lebo Pearl je za mňa silný. Vypneme tu Pearl, a viem, že to má viac botov. Dobre. Tak. Ja sa nahealujem. Viem, že to bola s veľkou pravdepodobnosťou úplne zbytočná. Ale chcel by som s ňou celkom aj ako... Dobre, máme ho. Máme showdown, dámy a pánovia. A ja to skúsim nahypiť. Tieto... Aby som bol aspoň 10-ka, 11-ka. Ok, tu máme... Takže skúsime to dať. A ja sa dám utinu a tak ho vypnem. A dávam mu tento startopový prvé miesto samozrejme. Lebo sme len začínali. Dáme ho na takých 100 trofejí a potom, keby ste chceli, tak ho skúsim pošli na tier 20, čo je vlastne 500 trofej, čo nemyslím si, že bude len tak ľahké, poviem úprimne. Lebo ja nemám na veľa ľudí moc, na veľa bravlerov 500 trofejí. Ok, poď. Ja ho vypnem. Ja ho musím vypnúť, kamo. Ja nehovorím, že toto nedám. Ok, dali sme to na pohodičku. Vôbec nám to neprekážalo. Máme tu ale Jackie, ktorá môže urobiť nám menší problém, povedzme. Ok, tá zdrhá už. Už sa nás bojí, aký sme dobrí. Yes, ale dali sme ju. Máme tu Colta. Škoda, že nejde k nám, to by som si celkom rád povedané vychutnal až. Ako sme s tým len top 5 tu je, čo vidím. Dobre, 3 power-upy. Sme 6-koví. Kam to nedalo? Musím ísť niekoho nájsť. Ok, poď. A zostaň tam. Akáže tá kamoši na to, aby sme boli pekní. A dávam zase takúto hviezdičku pre šťastie. Kamo, aspoň sme splnili toto. Damageovo. Ďakujem ako. A poviem, že sa mi veľmi ľúbil, lebo Draco je wow, kamoško, mega super. Ďakujem. Som za neho veľmi rád, lebo sa mi ľúbi a je hlavne veľmi silný. Čo je podľa mňa veľmi dobré a dôležité. Ale máme tu, pokiaľ som si dobre všimol Janet, čo som si dobre všimol, ale neviem, či to bude dobre, lebo Janet vôbec nie je slabá. Tuplo v tejto chvíli, keď ja prehrával som. Ale som si to... A teraz tu vypneme celú výlovskú kamu. Ale bacha, ja si radšej dám gadget, ja sa vážne bojím. Ja som sa bál, prepáčte, ja som sa božím, mňa to ešte dorazí. OK. Healujem, dobre, healujem. Je na 105. Ale keď dokončíme tzv. Zlatý hat-trick vo výhrách, to by som rád dokončil. Prvého miesta, ale máme tu sedmičkového. Tu je sedmičkový bol. A nie, prepáčte, to nie je sedmička. Poďte dole. Zdrhá nám. Máme ho. Showdowne.
Sme 6 power-upových drako a sme šaldani, čo nie je nic zlé. Ale neviem, jeden človek, ktorý ten brawler je. Lebo ja tu ešte asi hrám botov. Máme ho tu. Trojkový. Ja to nachytám. OK. Ja viem, že ho dávam, ale ja si chcem na ňom uvidieť. Napíš Utinu, dámy a pánovia. Aby som to mal také lepšie. Teraz samozrejme krásne, máme tzv. Zlatý heterik. Dobre, či postupíme, ešte pôjdeme ďalej. Už máme nejaký ten winstake, som si všimol aj. Začíname mať, máme trojku, čo nie je zle. Ja by som ho naozaj dneska v dnešnom videu rád dal na tú 100, a to by bol aj koniec dnešného videa. Ako ste si všimli, už je 21:56, ja to veľmi neskoro natáčam teraz toto video. Lebo teraz večer som si uvedomil, že za chvíľku končí Brawl Pass a konečne som si povedal, že fajn dám do toho trochu peňazí, že tentokrát skúsim a kúpil som si ten Brawl Pass, ale ja som to nechcel až ráno natáčať, ja som to chcel ešte teraz vám takto rýchlo to natočiť. A mám tu gasa, oslabený gas. Cieľ, oj! Už viem, prečo bol oslabený. Dobre, 10 minút Utinu, ale ja som proste váhal. Ja som sa už bál, že či tu nebudem mať level proste. Dobre, máme tu. Sú 4 ľudia, som práve mám 4 power-upy, ale ja som takto vkročím. Tu je trojkový a jednotkový, ktorého nahitujem totálne. Neviem, ako prasa mám, teda čo. Skúsim toho bula ešte vypnúť. A, Nita, tá je ostravná, tá je brutálne tentokrát ostravná. Áno, fajtíte. Mne fajtíte, mne to nerobí problém. Hlavne keď tu idem po bulovi. Toto. Poď, po dole, avkuj. Čo, avkuj? Dobre. Keď nám avkuje, nám to nerobí problém. A 5 ušiel kamo. A mne sa to brutálne teraz lagovalo, aj tak sme to dali, dáme zasa toto. Pre naše šťastie. Ja viem, že hrám teraz síce len proti botom, čo je strašne nubácké, ale pokiaľ dám dneska na ňom 100 trofejí, to znamená, že budem mať 24 000 alebo koľko už, 25, neviem, potom sa kúkneme. Ale tu máme hneď 3, tak ja idem po tých 3 radšej. A máme tu tiež draka, ale tu je diamond. Čo mne vôbec ako neprekáža, ale máme tu bula. Oj, bul, bacha. Je to bul. Dobre, toto sme získali. Budem trojkový asi, možno 4, pokiaľ to ešte stihnem. Bože, teraz stojím s tými českami tak nadlho. Dúfam, že v dnešnom videu ešte by som získal nejaké koine, aby som si ho vložil na tú 11, lebo by som ho chcel mať na 11 asi najradšej. Dobre, dali sme ho. Dobre, ideme do stredu, ideme. Mám Utinu, rýchlu, ale už sa mi nestihla. A máme ju zasa. Ja radšej pôjdem touto cestou, lebo ja sa bojím, že tam často ľudia strieľajú len tak. Dobre, ale vypli sme toto. A vyhrali sme. Jed ju zabil, Bilous. Wow. Už máme, áno, budeme mať 24 000. Čo nie je úplne najviac, ale ani najmenej. Je to taký priemer, si myslím samo o sebe. Tak ideme. Ďalšiu hru za draka. Už máme 60, čo nám zostáva len 40 a máme cieľ. Čo sú 4 prvé miesta. Čo by sme teoreticky ako mohli dať, lebo teraz máme ešte botov, si zoberte. Tu musíte zobrať v prehľade, že vyberte si wow ako 4 prvé miesta, ale zoberte si, že ja tam mám tých botov. A to je veľmi lahúčke, poviem úprimne, že tí botovia nikdy nehrajú. Bez urážky, dobre. Dobre, toto máme. Sme dvojka. OK, RT a Jackie tam bojovali a vyhral RT, čo nie je prekvapivé. S veľkou šancou právom tam vyhral. Ja som tam tiež žlté 2 čestky. Ešte čo tu všetci fajtili. Bohužiaľ bezo mňa, ale teraz už ja idem ja na scénu.
Ja tam, okej, oni tam fajcie. Oni tam sú proste. Okej. Fajtíte. Yes. On afkoval, nie? On asi mal nechal, neviem. Mne to je úplne jedno. Lebo ja som rád, že mám draka, pre mňa je to úplne wow. Lebo draka som odkedy vyšiel odkedy bol v hre také úplne, že wow, to je super brawler, sa mi hneď zaľúbilo. Som ho chcel, ale dlho sa mi nedalo. Ale teraz ten Brawl Pass má úplne wow, ďakujem. Ďakujem, ma zachránil. Poď, Sprout pôjde dole. A ubral mi maličko. Dynamite. Na tom si tiež pochutnám, poviem takto. Sme len trojka, bohužiaľ. Dobre, máme toto. Sme teraz štvorka a ako traja ľudia, čo vôbec nie je dobré za mňa. Bez urážky, nechcem nikoho samozrejme uraziť. To povie, že to nie je zlé. Viem, že sa mi za nadielku dáva väčší damage, pokiaľ sa nemýlim. Tak dáme, nestihli sme. Tak ako traja ľudia, už sme sedmičkovi, čo vôbec nie je zle, to už mením názor, už to je dobré. Ruff, viem, že je v hentom, takže ja idem pomaly. Určite tu bude. A je tu. Dáme sme to. Dá sa prvé miesto. To je celkom ľahké proti tým potom hrať. Jedno prvé miesto a máme to. A bude dnešné video bohužiaľ u konca. Dobre, možno to tentokrát nedám. Prepačte mi. Stále to mám, áno. V minulom videu push na Franka to tam tak nebolo znieť, ale trošku som tiež tak bol trošku zachrepnutý. On som to tak sebe držal, povedzme. Lebo som nechcel ovplyvniť video, nič také, ale tentokrát to už úprimne nevydržím. Už to musím zakašľať. Lebo ako ste mohli vidieť, už je celkom veľa hodín. A ja keď to teraz natáčam, ja sa to začína trochu dusiť, povedzme. A poď. Ty pôjdeš ako prvý na maslo. Oj. Edgara by som v rode nechcel naštvať, lebo viem, že Edgar vie rozputať vojnu dosť veľkú. Okej, oni tu ale idú fajtia. Dobre, to je dobré. Okej, Bull išiel dobre. Zabili sme teda Bulla a už zostáva len Edgar a ešte jeden. Ale neviem, kto ten jeden je. Tak. Ja neviem žiadne campiť. Ideme poriadne si to prvé miesto vybojovať. To musíme bojovať. Viete, čo sa hovorí. Bez práce nie sú koláče. Tak to platí. Dostali sme ju. A prvé miesto rovná sa 100 trofejí, dámy a pánovia, 105 trofejí na drakovi, to je všetko, máme 24 000, ja som už mal predtým, prebačte, 24 015 trofej. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, pokiaľ áno, dajte like. Ja skúsim možno ešte za chvíľku s tým 8 winstreakom, viem, ja mám len 14 ešte dokonať. A uvidíme sa v ďalšom videu, sa na budúce, dovidenia.